idem. Lápem s kalitom na starom vleku. Uhu. Pripadám si jak Matúš. Takto. Jak autista, časi sám. Tak iba sa rozpráva s kamerou. Sám so sebou. Pozdravujem ťa, pán Darí ti fotku. <laughs> tak to je dnes krásne deti s Matúšom sú tam dole na ihrisku. Neviem, či to bude vidno. Tam dole sa hojdajú na ihrisku. No, ready, steady, go. Jedem? Nahráva to? Nahráva. skaly terlo sprašam. Čakaj. Nič neostalo. Nič. Jedem. No toto ma je videjko. Pani dcera ma ešte poslala, že mám ich naskokánsky mostík. Teda nenaskokánsky. Ale naskok. Uhu! Na, na bunkér. Ale neviem, či to úplne zvládnem. To tuto išlo? No, Môžem ja zjepiť. GoPro stop recording!